Chrbát ťa nebolí, pretože si slabý. Bolí ťa, pretože sa nehýbe. Túto rozcvičku som dal dokopy pre moju maminu, keď ju trápila platnička. Stačí ti na ňu roller alebo tenisová loptička. Keď nemáš, nevadí. 4 cviky, 15 minút. Zvládne ich každý. Poďme na to. Nazdar, takže opäť je tu tréner Marek a dneska vám ukážem krátke rozcvičenie sa pre zdravý chrbát. No a čo vlastne budeš na toto potrebovať je na začiatok roller, keď ho nemáš, tak môže byť tenisová loptička a ak nemáš ani to, tak proste skús sa iba edukovať a možno inšpirovať, čo sa týka prvých 2-3 minút. Budem sa to snažiť nenaťahovať a potom už nepotrebuješ, že absolútne nič. Dobre? No ale keď to tak celé tu napočúvam, dosť sa to ozýva, čiže ten zvuk asi nebude úplne najlepší celý čas. Nevadí, je to hlavne o cvičení. No a teda začneme. Čo budeme chcieť, čo som robil aj s maminou a čo jej veľmi pomohlo, bolo, keď sme si uvoľňovali na začiatku takto predné stehna, takže mamina, prosím ťa, nezabudni, že nájdeš si to miesto, ktoré ťa bolí a držíš. A len držíš. Ideálne by bolo, keby sme sa snažili ten sval daný uvoľniť. Čo vravím uvoľniť? Prečo uvoľniť? Lebo ten sval sa proste bude tomu trošku brániť a my potrebujeme dať signál tomu svalu, nech sa uvoľníme a nech sa dostaneme hlboko do tých štruktúr. Prečo? Pretože vie to potom efektívne uvoľniť napätie alebo preťaženie v niektorých tých oblastiach. V tomto prípade konkrétne pre moju maminu, ale pre aj mnohých z vás, pretože sa s tým stretávam dennodenne, tie predné stehná, teda keď to poviem tak vo všeobecnosti, veľmi ovplyvňujú to, ako sa správa pánva a tým pádom ovplyvňujú aj to, ako sa má váš chrbát. Takže nájsť miesto a držať. Ja som si to stopol, už sme tu minútu. Efektívne by bolo tu držať minútku až pol, ideálne na jednej strane a niekedy dokonca aj viac, ale myslím si, že pre tieto účely nám to bude stačiť, pretože mnohí z vás, ak to robíte, teda už v tomto momente musia riadne trpieť. Čiže máme jednu nohu a dáme sa do druhej nohy, hej? Takisto to stopnem taký istý čas. Ideálne by som to smeroval niekde do tej hornej časti toho stehna, ale môže to byť individuálne, kto čo, kde cíti. No a čo sa týka toho, že čo tým vieme ešte ovplyvniť, okrem toho chrbta, je aj napríklad koleno. Čiže segment nad aj segment pod. Keď niekto iba tým rollerom behá hore-dole, OK, môžeš ho používať aj takýmto spôsobom, ale teda ten efekt nebude ten, ktorý chceme tu. A to teda, že uvoľniť to svalstvo alebo poslať signál mozgu, že môžeme ho uvoľniť. Následne za tým budeme niečo mobilizovať a za tým niečo trošku posilovať. Čiže vyskúšame to tak. Ešte máme 10 sekúnd a máme ďalšiu minútku na druhej strane. Ešte raz, keď chcete, aby to bolo čo najefektívnejšie, ja by som odporúčal v kľude byť aj 3 minútky, až kým to úplne nepovolí. A stále sa snažím myslieť na to, že to proste sa snažím uvoľniť a dostať sa do tých hlbokých štruktúr. A z začiatku, ktorý z vás bude možno stačiť na začiatok aj nejaký 30 sekúnd, lebo je to akože dosť drsné. Takže poďme teraz na tú mobilitu. No a pôjdeme na ďalšie cvičenie. Budeme sa momentálne tak trošku húpať v bedrách a následne robiť nejakú takú intrarotáciu, alebo teda ten nohy budeme rotovať dovnútra a von. Podobné videá, alebo podobné video celého tohto štýlu mám aj na mojom YouTube channeli, čiže v kľude si to môžeš pozrieť a môžeme sa teraz vrátiť zase k samotnému cvičeniu. Takže to húpanie. Čo budem chcieť urobiť? Ukážem takto zozadu. Tie nohy dorotujem, že takýmto spôsobom dovnútra. Ak budete dostávať krčie do chodidiel, v kľude sa zaprite, ale ideálne by to bolo mať uvoľnené. Dobre? Takže dáme sa týmto spôsobom. Ja sa dám takto s bokom. Čiže na šírku peste dorotujem dovnútra.
Ruky nemusia byť nejako veľmi ďaleko od tela. Teraz zádok sa snažím vypúčiť alebo vysadiť trošku, otláčam sa a v tom sa začnem takto húpať vpred a vzad. Citujem moju maminu, keď sme to cvičili. Marek, ale ja úplne cítim, že toto je vlastne to, čo ma obmedzuje. No a musím povedať, že ona sa potom fakt cítila lepšie. Vy zatiaľ sa húpajte so mnou pekne, ja vám budem stále niečo rozprávať, aby ste vedeli možno nejaké insights. Pôjdeme tu nejakých 20-30 opakovaní a mohli by ste cítiť bedra spredu. Ak vám krčujú nohy, tak sa v kľude zaprite, ale dúfam, že nie. Stále tie nohy sa snažím tlačiť trošku von, aby sme mali bedra vo vnútornej rotácii. Z lopatiek sa takisto stále otláčam a pozerám sa vpred. Snažím sa ísť tak hlbšie, jak sa dá. Momentálne, keď sa tak na seba pozerám z toho boku, tak už sa viem dostať do celkom pekného rozsahu. Nebolo to tak vždycky, čiže dá sa to ovplyvniť a veľmi tomu pomohlo aj to, že som uvoľňoval tie predné stehná trošku predtým. Dalo by sa robiť aj viac, ale na tieto účely to momentálne stačí. Dobre, teraz tie chodidla. Zasa spojím a dám kolena širšie a budem pokračovať, že pôjdem dozadu a vpredu to takto zarotujem. Dozadu, vpredu zarotujem. OK? Takže teraz sa nastavím pekne trošku širšie a idem dozadu a vpredu zarotujem. Dozadu, vpredu zarotujem. Dozadu, vpredu zarotujem. Teraz vlastne aj ten klb bedrový trošku premažeme, keď to tak poviem, pretože ho dostávame do jemného pohybu z vonkajšie do vnútornej rotácie. Je to veľmi pomôcť, takže v kľude. Tí z vás, čo ste mali operovaný napríklad bedrový klb, tá intrarotácia sa úplne neodporúča, ale zasa neodporúča sa ale s pani Evou, ktorá má ten klb vymenený. Moc nám to problém nerobí, povedal by som, že práve naopak. Tým, že sme aj pred tou rehabilitáciou trošku sa dostávali do tej vnútornej rotácie, tak s tým moc nemám momentálne problém. Ak ťa zaujíma príbeh pani Evy, tak si stiahni e-book na mojom webe. Link nájdeš v popise. Dobre? Takže to by sme mali. Druhé cvičenie. Potom v rolovaní. Teraz ďalšie cvičenie. No, čo sa týka tej mobility, tak tam som s maminou robil následovné cvičenie. Ide o tzv. Shikmi set. Bude shikmi set. Technicky v zásade ide o to, že si nohy dáme ako keby že do pravého uhla. Pozri. Pravý uhol. Členok, koleno, bedro. Dobre? Druhá noha, plus minus rovnako. Zmeníme trošku záber. Položím si vás tu. A teda, máme v tom uhle. A teraz najčastejšia chyba, alebo veľmi prirodzene, kde vás hodí, nie je to úplne chyba. Je to niečo takéhoto, hej, že čiže túto stranu mám veľmi skrátenú a túto veľmi predĺženú. Pomôcka. Chytím si rebra, vytiahnem si ich trošku dovnútra, to budem cítiť. A ruka je takto pekne na strane. Dobre? A teraz, čo sa budem snažiť robiť, je to, že s nádychom idem pekne takto dopredu a s výdychom dozadu. Keď idem dopredu, snažím sa to koleno tlačiť trošku do zeme a zároveň, čo je veľmi dôležité, z druhej strany, tú pánvu sa snažím nie takto mať podsadenú, hej, že robím tu takto, lebo to je sedenie, ale tú pánvu pekne vysadím, trošku napriamím a v tom idem celým trupom pekne takto vpred. Dobre? A snažím sa ísť trupom smerom k tomu prednému kolenu. Čiže trošku technikálí a poďme cvičiť. Čiže nastavíme sa do pozícií, pozor na tie rebra a teraz idem pekne. Nádych vpred, výdych zad. Mali by sme cítiť zadok, poprípade môže byť vnútorné stehno, ako u koho. Ale ideálne zadok. Dobre? A pekne pracujem. Nádych, výdych. Ideme 10 krát. Nádych, výdych. Super. Nádych, výdych. Ruka stále tlačí do zeme. Nádych, výdych.
A idem. Nádych. Výdych. Ešte 2. Nádych. Výdych. A nádych. Výdych. Paráda. Druhá strana. Dobre, takže ešte raz. Tá ruka, trošku šikmo. Vytiahnem rebra. A idem pekne. Môžeme do toho pridať ešte pohyb navyše, čo je taká progresia. A to tým spôsobom, že sa ako keby že natiahnem vpred. Nádych. Výdych. Ja keby sa chcem za niečím natiahnuť. Nádych. Výdych. 2. Snažím sa, aby mi hrudník nepadal takto dole. Dobre? Nie som žiadny Lagarde. A idem. Nádych. Výdych. Moja pravá strana je omnoho citlivejšia, takže si tu urobím opakovanie navyše. To môžete aplikovať aj vy, už podľa potreby. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Super. Nádych. Výdych. Ešte 5. Nádych. Výdych. 4. Tak, 2. Tak, a ešte 1. Výborne, dobre. To by sme mali. Druhé, dokonca tretie cvičenie, keď počítame aj ten roller. No a dáme si ešte jedno a veľmi podstatné, pretože stred tela je kľúčové pre nás, áno? Ale pozor, stred tela, ja chápem, že všetci si myslia, že iba brucho. Áno, aj brucho, aj dýchanie je veľmi dôležité. Na to si môžeš pozrieť napríklad predošlé video, kde mám rozobratú dokonca jednu celú dýchovú sekvenciu, ktorá je výborná na aktiváciu hlbokého stabilizačného systému. Ale teraz, čo sa týka stredu tela, sa budeme baviť hlavne o chrbte, ale teda o chrbtových svaloch. Takže tretie cvičenie. 4. No trošku som si inak nastavil kameru, lebo ja som dosť dlhý. A budete ma tu potrebovať mať v celej kráse. Toto posledné cvičenie je o tom, že vlastne láhnem si takto na brucho na zem, čo sa posuniem. Dobre. Ruky natiahnem pred seba, špičky tiež natiahnem, uvoľním, spojím palce. No a teraz čo sa budem snažiť robiť? Pre niekoho už aj táto samotná poloha môže byť veľmi uvoľňujúca. A je to preto, pretože veľa tých problémov s tým chrbtom je spojené práve z toho sedenia. A tu na tú chrbticu máme krásne natiahnutú. Dobre, ale keď to chceme trošku sprogresovať, keď vám toto stačí iba takto leškať, OK. Ale chceme to trošku sprogresovať teda, hej? No a tým spôsobom to spravíme, že spojíme aj kolena. Dobre, spojíme kolena, spojíme palce a teraz nohy zdvihneme do vzduchu. Spevníme zadok. No a dobre, teraz to spravíme takým spôsobom, že si láhneme vlastne na brucho, ruky vystreme pred seba, a budem sa s tými dlaňami snažiť jemne otláčať od zeme. Lopatky sa snažím takisto precítiť. Tým tlakom dlani do zeme sa budem snažiť nacítiť lopatky a vyťahovať hlavu, spevniť zadok. Keď je to moc ťažké, alebo máte pritom nejaké pichľače, čo sa týka zadku, nohy položiť. Dobre? A tlačím iba tými rukami a snažím sa nacítiť tie lopatky. Dáme si v tejto polohe ešte minútku. A s každým výdychom sa budem snažiť tlačiť dlane do zeme. Cieľ je cítiť chrbát. Áno, správne. Cieľ je cítiť chrbát. Ale aj so zadkom, aj so zadnými stehnami, aj s lopatkami. Pekne v celom zadnom zreťazení. Není to, vy ešte držte, nie je to žiadne takéto vytlačanie drastické, kde tie chrbtové svaly sú že úplne vypnuté a nie je tam žiadna opora. Povedal by som, že toto je celkom vhodnejšie. Mám to overené pri veľa ľuďoch, takže verte mi, teda môžete mi veriť. Výsledky hovoria za všetko, takže držíme, tlačíme. Ešte 5 sekúnd a máme minútku. No a teda môžem povedať, že po týchto ľahkých cvičeniach, pre mňa teda, som sa aj celkom zahrial. Idem akurát cvičiť so svojím klientom, takže ja som rozcvičený, plus minus.
ale vy si to v kľude ešte zopakujte, celú túto sekvenciu 2-3 krát. Pretočte si to naspäť a dajte si to. V kľude začnite aj s tým samostatným uvoľňovaním. No a ak sa vám toto video páčilo, tak mi prosím vás dajte like, subscribe a v kľude mi napíšte do komentárov, čo by vás zaujímalo. Čo by ste chceli odo mňa, aby som vám ďalej natočil. Môžeme sa baviť o ramene, môžeme sa baviť o chodidle, o kolene, o čomkoľvek. Takže som tu pre vás, napíšte mi, budem sa tešiť.